Vítajte pri ďalšom vlogu Hobbytech Slovensko. Dnes nás čaká naozaj špeciálny host. No veď, nechajte sa prekvapiť sami. Náš host je už tu, no ako môžete vidieť, je ním Draho, ktorý práve parkuje svoje auto pod našim prístrežkom. Draho, ako sa ti u nás páči? Vítaj. Vieš čo, výborne, máte tu veľmi pekné. Cesta fajn, ako v Bratislave za vami vlastne išiel. A aby som si vyskúšal zaparkovať, aké to je zaparkovať pod tým prístrežkom. Zvládol som ho, nebuchol som dvere ani nič. Stojíš na čiarach v strede, tak... Na stred, aby nikto zaparkoval na boku. Aby to nikto neobúchal zľava správa. No ale teraz je taký program, plán, o ktorom som ti nepovedal. Dobre, ako však stočili sme aj tie prístrežky, dobre, fajn. Ale tak máš nás dostať do formy, takže ideme sa vysekať alebo objedbomku. Stíhame ešte do leta alebo do Vianoc? Ja? Do Vianoc? Chcem si challengeovať? Nepotrebuješ to podľa mňa, ale smelo do toho. No, díky. Toto sme chceli mať na kamere, že to nepotrebuje, ale že moja práca je u konca, díky moc. Maj sa.